Serus nada, čaute, ahojte, takže začíname prvú hru, ideme na to. Si číslo od 1 do 10, nehovor to číslo. Takže číslo nemám hovoriť, mám si ho nechať pre seba? Myslím si číslo od 1 do 10 a to číslo, ktoré si myslím, si nechám pre seba. A teraz na to číslo daj plus 7, ktoré si Takže vybral. číslo, ktoré som si nemyslel a si mám nechať len sám pre seba a k tomu číslu mám pripočítať 7. No tak to už je úplne iné číslo. No dobre, už to mám. Minus 3. Tak to už si teraz tom veľmi zamiešala karty. No dobre, mám výsledok, ideme ďalej. Plus 5. Paráda, no. Minus 100 číslo, ktoré si vybral od 1 do 10. Dobre. Máš to číslo? A je to číslo 9? Áno, je to číslo 9. Darilo sa, jupi!